Ak ste tento týždeň cestovali Košickou MHD, mohlo sa vám stať, že spoj, na ktorý ste čakali, neprišiel. DPMK avizuje výpadky v niekoľkých autobusových linkách. Momentálne evidujeme asi najviac problematické linky. Linky číslo 10, 15, 51, 55. Sú to dosť nosné linky v meste, ak si to tak vezmeme. Príčinou sú najčastejšie teda technické poruchy na vozidlách. Pod výpadok niektorých spojov sa podpísala aj práca neschopnosť vodičov. Spomedzi celkového počtu 397 vodičov je práce neschopných 21, čo predstavuje približne 5% výpadok. Je to v úvodzovkách tá klasická práce neschopnosť, alebo naši vodiči sú doma, vyslovene v karanténe, ktorú musia dodržiavať. Podľa mesta mal dopravný podnik vypísať výberové konania na ďalších šoférov, aby sa ich stavy posilnili. Magistrát vyzval vedenie podniku, aby s náborom urýchlene začali. Dopravný podnik dostal od mesta Košice v porovnaní s minulosťou o 10 miliónov eur ročne viac. Peniaze na platy teda nemôžu chýbať. Meškajú autobusy. Dnes prvýkrát, alebo... Stále. Všeobecne, alebo sa niečo musí robiť, niekde na cest, niečo kopu, alebo čo, ale meškajú. Chodia všetky spoje tak, ako ste... Ja čo potrebujem určite. Chodia všetky, ja som spokojná. Denne cez pracovný deň vypraví dopravný podnik viac ako 3700 spojov, z toho je vyše 2750 práve autobusových. Z čoho napríklad tento pondelok nám vypadlo zhruba tých 145 spojov, čo znamená vlastne asi nejaký 3,8% výpadok, čo Košičania samozrejme pocítia, ale ak to vezmeme takto v globále, tak nie je to až také veľké číslo. Dôvodom výpadku sú aj technické poruchy vozidiel. Životnosť autobusov je klasicky daná na 10 rokov. Najčastejšie sa začnú kaziť klinové remene či brzdy. Opatrenia, čo sa týka nevypravených spojov, budeme pravdepodobne musieť nechať až do odvolania. Každopádne veríme, že táto situácia sa zlepší príchodom nových vozidiel, teda či už električiek, ale najmä tých veľmi potrebných autobusov. Prvých 15 kusov by malo byť dodaných do polovice novembra. Zvyšných 21 kusov klbových autobusov od januára do marca budúceho roka. Ani 36 nových vozidiel však situáciu v dopravnom podniku úplne nevyrieši. Na ideálny stav by potrebovali 50 až 55 nových autobusov. Ešte pred niekoľkými týždňami sme sa obrátili na partnerské mestá s požiadavkou na dočasné zapožičanie vozidiel mestskej hromadnej dopravy do času, kým dorazia prvé nové autobusy, ktoré máme objednané. V podstate už je vybavená zapožička teda od mesta Michalovce, kde by malo prísť zapožičané teda dva autobusy do Košíc. Barbora Šalžian, Telke. Pracovné stretnutie členov mestského výboru číslo 5 na sídlisku Západ malo v úvode týždňa výjazdový charakter, šťastie aj kvôli pandemickým opatreniam, ktoré neumožňovali zasadať v základnej škole na Hutníckej ulici. Áno, je to tak, kvôli situácii sme nemohli v podstate mať tu u nás v škole ako máme zvyčajne, tak rozhodli sme, že prejdeme sídlisko. To tiež pravidelne robíme, len sme neboli pozrieť na tie malé nedostatky, čo sú samozrejme všade aj na iných sídliskách, a práve dnes chceme pozrieť aj na tie malé veci, aby sme nejak začali ich dať to poriadku. Väčšina úloh, ktoré mestský výbor v minulosti riešil, je už splnená, aj keď niektoré si vyžiadali značnú trpezlivosť občanov. My sme mali dlhodobú požiadavku, aby sme rozšírili cestu na Hutnickú, aby ľudia mohli mať väčší priestor na odbočenie smerom do Popradu. To bola veľmi dlhodobá záležitosť a konečne sa to riešilo a som rád, že sa to spravilo. A niektoré chodníky sme tiež pred letom dali dokopy. Tradičný problém všetkých mestských častí, teda parkovanie, by na Západe chceli riešiť komplexne a hlavne nie na úkor zelene. Ja by som nebol veľmi rád, keby sme postavili ďalšie klasické parkoviska, pretože máme dosť obmedzené tie zelené priestory, ako vieme, na sídlisku. A teraz je možnosť mať aj podzemné parkovanie,
na sídlisko Západ, ale najprv by sme chceli vyskúšať, ako to pôjde na sídlisko Mier, že naozaj tá firma, tá technológia vhodná na také lokality a že naozaj to bude niečo zaujímavé. V rámci výzvy Dobrá vec sa aj tu podarilo uskutočniť jednu dobrú vec. Jedna vec sa už riešilo, volejbalové ihrisko medzi Hutnickej 10 a 12 už je hotové. Mali by sme pozerať na ďalší žiadosť dnes a keď bude vôľa na výbore, tak schválime a budeme môcť riešiť ďalšie také veci. V novom plánovacom období aj vzhľadom k vysokému počtu detí na sídlisku chceli by tu postaviť malý skatepark. Ide to o také mini skatepark, kde budú nejaké také prekážky pre skateboardistov, aj chlapci, ktorí jazdia na tie kolobežky, aby nemuseli po ceste ako tamto, ako vidíte. V pláne majú skultivovať zeleň a parkovisko na Zámočinskej ulici a na programe bude aj dobudovanie detského ihriska na Kolárskej a spojenie s ihriskom v areáli Centra voľného času. Tatranská galéria sa už zo pár mesiacov píši významným projektom, ktorý predstavuje dielo Leonarda da Vinci. O túto výstavu je mimoriadny záujem, ale najmä zo strany cezpoľných návštevníkov. Popračanom preto ešte pred ukončením tohto projektu ponúkame krátky pohľad na to, čo ponúka. Výstava venovaná Leonardovi da Vinci je v priestoroch Tatranskej galérie inštalovaná už tretí mesiac a záujem o ňu je obrovský. Doposiaľ videlo viac ako 10 000 návštevníkov, čo je naozaj na naše pomery a na terajšiu dobu nepriaznivú pre kultúru veľmi dobré pre nás. Podľa prieskumu však až 80% návštevníkov pochádza z miest a obcí mimo Popradu. Chceli by sme touto cestou pozvať všetkých Popračanov, aj žiakov, pokiaľ to dovolí situácia, študentov stredných škôl pozvať na túto výstavu, pretože naozaj sa mnohí návštevníci tu vracajú aj dvakrát, trikrát, aby si detailnejšie pozreli celé zaujímavé, či už sú to vynálezy alebo samotná výstava k poslednej večeri. My sme s našou kamerou na jednu školskú výpravu v galérii natrafili. Ako prezradila učiteľka týchto žiakov zo základnej školy na Franciscieho ulici, bola to pre nich živá pomôcka v rámci učiva, ktoré práve preberajú. Je úžasné, že je priamo tu v Poprade, že sme nemuseli ísť s deťmi ďaleko. A som veľmi ráda, pretože to vychádza z učiva, ktoré aktuálne preberáme v 4. ročníku. Deti si to môžu nielen pozrieť, ale ako ste aj sami videli, vyskúšať, pohrať sa. A tak toto myslím, že aj najlepšie pochopia. Dá sa tu veľmi veľa vecí naučiť, napríklad ako vzniklo reťazka. Napríklad pochopíme lepšie, že ľahšie teda zadvihnúť 8-kilová činka ako normálne pomocou klatiek. Naučil som sa, že môžem ťažké veci udvihnúť ľahko, keď budem rozmýšľať a hociakými spôsobmi to môžem urobiť. V galérii je takáto možnosť pre všetkých záujemcov a najmä rodiny s deťmi už len posledný týždeň. Výstava je ale predĺžená o víkend až do 3. októbra. Čo ešte bude zaujímavé a príťažlivé možno pre mnohých, že robíme aj komentovanú prehliadku za účasti autora Stana Lajdu, ktorý tu prezentuje vlastne celý priestor je venovaný poslednej večeri Leonarda da Vinciho. Táto prednáška bude v utorok 28. septembra o 17. Stredná odborná škola Politechnická vo Svite má za sebou vzácnu návštevu. V stredu ju navštívila americká veľvyslankyňa na Slovensku Bridget Brink. Nebola to náhoda. V Baťovom meste sú mladí politechnici zasvetení do inovatívnych metód vzdelávania a zapojení do projektov, ktoré americká ambasáda podporuje. Študenti Strednej odbornej školy Politechnickej vo Svite sa zapájajú do projektu GLOBE, systému etika v podnikaní, ale zakladajú i vlastné firmy. Práve tieto inovatívne metódy vzdelávania zaujali americkú ambasádu a sama veľvyslankyňa USA Bridget Brink si vybrala školu pre jej stredajšiu návštevu Svitu. Zaujímala sa aj komplexne o dianie v meste. Som nadšená, že som sem mohla prísť. Vypočula som si niekoľko zaujímavých plánov pani primátorky a držím jej palce. Mala som tiež možnosť
možnosť porozprávať sa so študentami v tejto škole, o ktorých viem, že sa angažujú v projektoch zameraných na životné prostredie i podnikanie. Teší ma, že pritom využívajú poznatky z medzinárodných programov Junior Achievement a Globe. Je nám veľkou cťou, že pani veľvyslankyňa prijala aj naše pozvanie na mestský úrad. Pre touto návštevu sme ju privítali u nás na mestskom úrade. Ukázali sme jej náš mestský úrad. Pýtala sa na mesto, na jeho históriu, na súčasnosť, takže boli sme poctení, že sme ju mohli informovať. Sú to nesmierne vzácne pocity, že pani veľvyslankyňa Spojených štátov si vybrala práve našu školu kvôli inovatívnym metodám a kvôli zavádzaniu projektov, vlastne v rámci ktorých toto inovatívne vzdelávanie vlastne prebieha. Bridget Brink viedla so študentami rozsiahlu diskusiu a obe strany z nej vyšli obohatené o nové skúsenosti. Bolo to určite veľmi inšpiratívne, povedala veľmi veľa pekných myšlienok. Takisto ako aj hovorila, že všetci sa vždycky tešia len z tých úspechov, ale veľmi dôležité sú práve tie neúspechy, ktoré nás dokážu posunúť dopredu. Povedala mi nejaké tie svoje skúsenosti a určite nám dala nejaké tie rady a tipy. Jej slová boli veľmi inšpiratívne a určite mali na mnoho z nás veľký dopad, pretože skutočne každý náš neúspech dokáže byť motorom pre ďalšie naše úspechy. Ich angličtina bola úžasná a kládli skutočne trefné otázky. No to ma neprekvapilo, keďže sa takto angažujú práve v oblasti biznisu a životného prostredia. Ako sama veľvyslankyňa USA priznala, nevie sa už dočkať plodnej práce týchto mladých ľudí v budúcnosti, pretože práve na nich sa dá stavať. Predstaviť tradíciu odovzdávanú ďalším generáciám, približiť detský ľudový kroj či spoločenské oblečenie z obce a natrieť do minulosti cez vyrozprávaný príbeh. To všetko museli zvládnuť finalistky podujatia Babička Prešovského kraja 2021, ktoré hostila Stará Ľubovňa. Chodíme na každý ročník, tak aj teraz. Teším sa na naše babky, že nám čosi nové ukážu. Ja si myslím, že je to veľmi vzácne v dnešnej dobe, keď niekto zachová tieto tradície, ktoré máme na Slovensku, veľmi pestre. Na pódiu sa stretlo 5 senioriek. Prvá sa predstavila Eva Groholová z okresu Bardejov, pochádzajúca z Beloveže. Anna Závacka z Prešova predstavila solnobanskú paličkovanú čipku. Zástupkyňa z okresu Sabinov Mária Antolová je za milovníčkou folklóru. Hlavne spev, pretože tomu sa aj venujem. Som vedúca spevackej skupiny Jablonka v Pečovskej Novej Vsi. No a budem všetko možné. Ja som aj hasička, aj v nie žien. Elena Bažalíková z okresu Vranov na Topľov z obce Nižný Hrušov sa pred vystúpením pripravovala na predvedenie krátkej pantomimickej scénky. Odohrávala sa vo vlaku a vtipne reflektovala rozdiely zo života mladej a staršej ženy. Babičky ma prekvapili veľmi, lebo skutočne ako keby boli herečky, dokázali pekne predstaviť svoje kroje, ľudové umenie, hej, tradície. Ťažko povedať, každá mala svoje čáro. Reprezentantkou staroľubovňanského regiónu bola Mária Valigurská z Nižných Ružbách, ktorá predstavila vlastnoručne vyšívané kroje. Napokon si prevzala šerpu s titulom Babička Prešovského kraja. To je ručná moja výroba. Nepoužívam na to nejaké stroje, akurát na základný ťah je, že chcem pozošívať dačo, aj toto, čo mám na sebe, aj toto, čo má to devčatko na sebe, aj tie babíky, aj to všetko ručne robím. Ocenenie ju veľmi potešilo, po tvári sa jej od dojatia kotúľali slzy. V minulých rokoch sa stala víťazkou okresnej súťaže Naj babička a pamätať si ju môžete aj zo súťaže o Naj gruľovník či kysnutý koláč, ktoré sa konajú počas ľubovňanského majálesu. Mestská polícia v Rožňave v týchto dňoch testuje v skúšobnej prevádzke telové kamery. Tie sú umiestnené na odeve policajtov a sú určené na zaznamenávanie obrazu, zvuku a aktuálnej polohy hliadky. Cieľom ich používania je najmä prevencia, zvýšenie objektivity pri objasňovaní protiprávneho konania a tiež samotná ochrana policajtov. V minulosti boli mestskí policajti častokrát terčom subjektívnej kritiky zo strany páchateľov a nemali možnosť sa objektívne brániť. S využitím telových kamier bude možné zaznamenať priebeh celého zákroku, okolnosti prejednávania priestupku a tiež udalosti, ktoré tomu v určitom časovom slede predchádzali. Môj žaľ mi za tobou stráži,
Kežmarské kvetinárstva Andan Deco i Kvetinika zdobili liturgický priestor pre pápeža Františka. Táto informácia obišla minulý týždeň celé Slovensko a istotne sa o tom hovorilo aj v samotnom Vatikáne. Nezabudnutelný pocit z tejto práce si odniesli aj tunajšie kvetinárky. Pre mňa to bola jedna obrovská akcia, dopadlo to nad očakávania. Som dostala ďakovné SMS-ky aj z diecézy, čo bolo pre mňa to asi najviac. Nezvedol ani jeden kvet. Tá príprava a to zrealizovanie bolo úplne super. Tie dojmy sa nedajú vôbec toho opísať, čo to bolo. A ostane to asi na celý život vo mne. Ako to vzniklo, jedného krásneho dňa zazvonil telefon. Keď som dvihla a na druhej strane sa ozval pán Sobko, že je z arcibiskupstva Prešovského a má záujem o naše služby, aby sme zdobili prešovskú omšu, tak som si povedala, OK, veď možno, že to vyjde, tak poďme do toho. Andrejka, to nezvládneme asi. Akože nezvládneme a Andrejka povedala, mamka, určite tá Božia moc a tá babka nad nami určite nám to dá veľa. Pracovali sme úzko s architektom, so stolármi, pracovali sme takisto veľmi úzko s holandskou firmou, ktorá nám dodávala kvety. Na meter štvorcový sme každý mali rozdelené všetko. Kolektív bol úplne super, to bolo najmä o humore. Na výzdobu pred Prešovskou mestskou halou použili viac ako 20 000 kvetov so zdobami. Vsadili sme na červenú a bielu. Červená je veľmi sviatočná cirkevná farba. V tomto prípade symbolizovala povýšenie kríža, tak sme vymysleli štýl, ktorý pôjde od bielej do červenej. O prešovskej výzdobe sa medzi návštevníkmi dodnes hovorí ako o najkrajšej. Pozrel som si všetky výzdoby, aj keď nie som kvetinár, ale môžem povedať asi z mojej stránky, áno, bolo to najkrajšie. Ďakujem veľmi pekne aj tej mojej mamke, že dávala na nás pozor a že to bolo super. Všetci si na tom dali určite na všetkých miestach záležať, ale v tom Prešove prvýkrát pápež slúžil grekokatolickú omšu na Slovensku. To bolo pre nich niečo výnimočné. Posledná. Názov krátkometrážneho filmu produkčnej spoločnosti Emedy Productions, ktorý mal nedávno svoju premiéru aj v Kežmarku. Aké ste v tomto chráme slávili sviatky? Takmer všetky. Úžasné pocity, úžasné. Pocity sú perfektné, mám teraz kopu emócií, všetko je to také, všetko sa to také naspäť vrátilo, tie spomienky aj na to nakrúcanie a tieto veci. Ja som veľmi vďačný za to, že som mohol byť súčasťou takéhoto tímu. Takto zhodnotili svoje prvé dojmy po premiére hlavní protagonisti filmu Luisa Šoltésová a Adam Herich. Pod úspešnú snímku sa podpísali v Kežmarku známi súrodenci Ester a Lukáš Víznerovci s ich dlhoročnou spolupracovníčkou Miriam Fulmekovou. Premiéra v Kežmarku sa mi veľmi páčila, pretože bol neskutočný zážitok vlastne odprezentovať ten film v meste, kde sme to natáčali a vlastne aj tak som sa cítila trošku tiež ako doma. Je to také zvláštne, ako to tí ľudia v podstate vnímajú alebo príjmajú a je to určite iné, pretože dá sa povedať, že my keď filmy posielame do cudziny alebo do zahraničia, tak vlastne vidia to iba ako film, ale keď to automaticky pozerajú Kežmarčania domáci, tak v podstate poznajú tie miesta, poznajú tých ľudí a možno o to viac alebo o to intenzívnejšie vnímajú celú tú emóciu. Takže pre mňa to bolo úplný akože krásny umelecký zážitok. Veľmi, veľmi pozitívne. Fakt nečakala som aj feedback od ľudí, od divákov. Smiali sa vtedy, kedy sa mali smiať, čo sa nestáva často, aj, lebo je ťažké vystihnúť ten správny moment. Soundtrack i celú hudbu k filmu zložil mladý hudobný skladateľ Matúš Hrnčiar. Ten sa na premiére filmu predstavil aj so Sláčikovým kvartetom. Toto bol taký môj prvý projekt vlastne s Lukášom. Scenár ma tak oslovil, že som hneď začal vlastne písať k tomu hudbu,
ktorá sa najskôr tak postupne skladala, iba nejaké demo skladby, nejaké moje myšlienky a potom sme to postupne dávali dlhšie dokopy, aj nahrávali. Slačíkové kvarteto a huslisti sú súčasťou svadobného zboru, v ktorom som aj ja, spievame na obradoch, na svadobných obradoch po svadbách, takže tak sme sa dali dokopy, že by sme sa spojili aj pre tento projekt, pre filmovú hudbu. Ja som mal obrovské šťastie, že som vychytal práve Matúša a verím, že budem spolupracovať určite aj naďalej. Dotýkame sa hviezd. No stratili sme ľudskosť. Ako námester prezradila, film chystajú prihlásiť na prestížny filmový festival do Berlína. Ja som veľmi prekvapená a rada, keby im to tak vyšlo, teda nám, keď môžem takto povedať. Nám vyšlo a budem sa tešiť, určite. Bola si už v Berlíne? Nie. Chcela by si ísť? No určite, veľmi rada. A ona sa vo vesmíre naozaj našla planéta, na ktorej mohol by sa dočiť. Tak je to s Lukášom naše vlastne už tretie spoločné dielko. A myslím si, že ešte nás aj nejaké čakajú, veľmi sa z toho teším. Ja mám veľmi veľa ako keby aj námetov, aj inšpirácií, ktoré tu v podstate stále čerpám, keď prídem domov, pretože všade dobré, ale doma je predsa len najlepšie. Máme nejaké námety, ktoré by sme radi do budúcna sfilmovali. Sú to aj celovečerné filmy, aj historické drámy, aj rozprávky. Východné Slovensko a Kešmarok špecificky, keďže je to naše rodisko, má pre nás špeciálny význam a radi by sme teda pokračovali v tvorbe tu, lebo aj v rámci lokácií, v rámci ľudí, talentov, firiem, radi by sme podporovali lokálne značky a lokálnych tvorcov. Veľmi veľký ďakujem skvelému Lukášovi, režisérovi. Úžasné! Zdá sa, že mladým filmárom z Kešmarku sa momentálne darí. Ich predchádzajúci krátky film Bytosť má na konte už niekoľko medzinárodných ocenení. Bytosť bola oficiálne vybraná na 33 festivalov a boli sme schopní pokryť krajiny od Ázie, cez Kambodžu, cez Japonsko, Austráliu, taktiež celú Európu a taktiež najnovšie sme vyhrali aj v Amerike. No a ja verím, že teda Kešmarčania budú to aj naďalej súčasťou, že sa zapoja, že nám budú pomáhať a že takým nejakým spôsobom Kešmarok ukážeme svetu, vybudujeme to celé v podstate spolu a budeme to aj naďalej nejakým spôsobom budovať tak, aby sme v tom svete ukázali, že na to naozaj reálne máme, pretože pre nás je Kešmarok taký menší Hollywood. Majster Slovenska juniorov zo vzduchových a malokalibrových zbraní mierí na svetový šampionát juniorov do Peru. Po slovenských úspechoch bol Rafael Knapík spoločne so streleckými kolegyňami Novotnou a Ňakatovou nominovaný na majstrovstvá sveta v športovej streľbe. Puškári ideme traja s dvomi trenérmi a potom ešte sú tam brokári, tých bude nejako kolo 10. Do dejiska šampionátu odlietajú v sobotu 25. septembra zo Švechatu. Na ceste do Južnej Ameriky ich čaká prestup v Amsterdame a tak priamy let do Peru. Spoločne s nimi pocestujú aj ich zbrane. Tie budú na niekoľko hodín mimo ich dosah. Budú dole v podpalubi, musíme mať na to špeciálne púzdra, aby sa im nič nestalo a zároveň potrebujeme víza, respektíve víza na cestovanie, ale aj na zbranie od Peru konkrétne, aby nám udelili vlastne to povolenie, aby sme zbranie mohli previesť do cudzej krajiny, vlastne mimo Európsku úniu. Strelci sa najprv rozhodovali, či ísť, alebo nie. Dôvodom bola zlá situácia v Južnej Amerike i podmienka očkovania. Napokon im stačia PCR testy. Tým, že nás zväz tam chcel poslať, tak dali nám to v podstate tak, ako za podmienku, aby sme tam šli. Povedali nám, že veľa príležitostí už v Európe asi mať nebudeme potom, keďže tá korona je, aká je. A súťaže sú nejaké naplánované, ale môžu sa zrušiť. Po príchode do Peru ho čaká krátka aklimatizácia a prvú streleckú disciplínu by mal absolvovať pondelok 27. Predstaviť by sa mal v troch a možno aj štyroch disciplínach. Budem strieľať športovú vzduchovku 60 rán stojmo a zároveň mix týmy s Kamilou Novotnou a ešte budem strieľať 3x40 v malorážke na 50 metrov no a možno aj mix týmy v malorážke. Najviac si verí v streľbe zo vzduchovky, no aj v mixe môžu zamiešať karty. Je veľmi veľa dobrých strelcov, ale nie veľa dobrých strelcov, čo sa týka muž a žena z každej krajiny, čiže tam máme výhodu.
Rafael má skúsenosti zo svetových pohárov, európskych šampionátov a poperu mu do zbierky športových skúseností pribudnú tie najvyššie svetové. Zatiaľ som bol len na svetových pohároch niekedy, niekde a bolo to dosť ťažké sa tam vlastne umiestniť na dobrej pozícii. Neočakávam nič. Povedal som si, že chcem si odstrieľať to, čo viem, to, čo mám momentálne natrenované. Tie tréningy sú čoraz lepšie a lepšie, takže uvidíme, ako to dopadne a určite sa budem tešiť a robiť pre to, čo najviac. Vo februári tohto roku sme odvysielali reportáž o tom, že v Michalovciach je približne 30 nepojazdných, respektíve dlhodobo nepoužívaných aut, ktoré blokujú verejné priestranstvá. Ich likvidáciu znemožňoval zložitý legislatívny proces. Ten sa ale nedávno zmenil. Od 15. mája 2021 je novela zákona číslo 8 o cestnej premávke, ktorá nám umožňuje tieto vozidlá likvidovať takým spôsobom, že pokiaľ vozidlo nemá platnú STK po dobu 6 mesiacov. Teraz v tomto čase epidemickom sa predlžuje táto lehota o 3 mesiace, čiže po 9 mesiacoch. Takéto vozidlo môže byť odtiahnuté a umiestnené na parkovisko, s ktorým máme podpísanú zmluvu. Za ostatných pár týždňov odviezli na vrakovisko do Hažína, s ktorým má mesto Michalovce zmluvu 20 vozidiel. Ak je vlastník známy, o čom vlastne upovedomí aj mestská polícia, tak do 30 dní si môže prísť vyzdvihnúť auto. Zatiaľ sa ešte tak nestalo. Čiže kedy očakávate, že by mohli prísť tí prví majitelia? Možno v priebehu budúceho mesiaca. Budú musieť mať vyplatený nejaký dlh voči mestu, budú to musieť uhradiť a s tým dokladom potom, aby sa preukázali, prídu sem k nám na vrakovisko a môžu si prípadne to vozidlo odviesť. Spomínaný dlh voči mestu je náklad na odvezenie vozidla na vrakovisko a ten je vo výške 100 eur. Po mesiaci, pokiaľ si vozidlo majiteľ neprevezme, tak vec je oznamovaná okresnému úradu životného prostredia, ktorý vydá rozhodnutie buď to o likvidácii vozidla, alebo o vozidlo prepadne v prospech štátu. Urychlenie. Do konca roka by sme chceli, aby mesto bolo od týchto vecí teda vyčistené. Majitelia podobných vozidiel by ich teda mali vo vlastnom záujme z verejných priestranstiev urýchlene sami odstrániť. Riaditeľ a pedagóg súkromnej základnej umeleckej školy na Komenského ulici Miroslav Capovčák sa venuje figurálnej aj abstraktnej maľbe. Pri príležitosti návštevy svätého otca Františka na Slovensku ho oslovili Saleziáni z Luníka 9 v Košiciach, aby pre pápeža vytvoril dve maľby. Zobrazovali rómskych mučeníkov Zefirína a Emíliu. Ich výzva bola zrejme na základe mojej tvorby, pretože už dávnejšie som mal výstavy s rómskou tematikou a vlastne videli moje práce a na základe toho zrejme som bol asi vybraný urobiť tieto dva dary pre svätého otca. Skôr ako sa výtvarník Capovčák pustil do samotnej maľby obrazov, musel si naštudovať životopisy mučeníkov. U Zeferina to je hlavne pomoc Rómom a kňazom v období Veľkej španielskej vojny v 30. rokoch, ktorý sa zaoberal hlavne predajom koní a pomáhaním farárom, kňazom, ale aj Rómom. Emília zase bolo také jednoduché dievča, ktoré sa živilo hlavne pletením košíkov a bola uväznená v väznici, kde porodila dieťa a následne bola umúčená. Svätý otec bol obdarovaný aj obrazom michalovskej maliarky Ľudmily Lakomej Krausovej. V Prešove mu ho pri osobnom stretnutí odovzdal primátor William Zahorčák. Možno dozrel čas na vlastné bývanie. Kamoš má byt. Hľadáš a nájdeš.
dostupné nájomné bývanie vo vašom meste. Staviame s vami. Štátny fond rozvoja bývania. Teda? Objavte nový Citroën C4, ktorý spája ten najlepší komfort a technológie už od 14 990 eur k dispozícii v benzínovej, dieslovej a elektrickej verzii. Citroën. Som už poobjednaný predtým, ale nikdy som nestihol kvôli práci, tak dneska som prišiel. Je preto ten Johnson, prejdu ekciu. O tam to telo dva, nie? To malo. Toto stačí ma jedna. To boli niektoré z dôvodov, ktoré priviedli záujemcov o vakcínu proti ochoreniu COVID-19 do Humenného, kde sa počas 3. septembrového víkendu očkovalo priamo z ulice. A záchranár, ktorý vozil i pacientov s covidom, pridal ďalší argument. Nechcel by som ležať na mieste tých, ktorých sme vozili covidových pacientov a dusili sa. Doslova sa dusili a tam jediná pomoc bola kyslík a dakedy to nestačilo. No na to, aké vonku počasie je, že veľmi prší a je pomerne chladno, tak sme milo prekvapení, koľko ľudí prišlo na očkovanie. Za necelé hodinku a pol tu bolo cez 40 ľudí už doposiaľ. Počas 3 dní využilo očkovanie priamo z ulice v Humennom celkovo 457 záujemcov. Počas víkendu sa očkovalo aj v nákupných centrách v Prešove a Poprade. Tam bolo podaných takmer 700 jednodávkových vakcín. Budeme v tom naďalej pokračovať, pokiaľ budeme vidieť, že je záujem ľudí. Nakoľko tiež potrebujeme tu vyskladať tým, zabezpečiť veci, priestor. Pacienti sa nemusia registrovať, prídu kedy chcú, sú tu dobrovoľne. Chodíme s mobilnou jednotkou, už nie x krát sme už boli a ľudia sú z toho celkom rádi, nadšení sú z toho. Každý, kto sa rozhodol dať sa zaočkovať, nájde všetky potrebné a aktuálne informácie na facebookovej stránke PSK. Kde sú zverejnené informácie, kedy očkujeme, akou dávkou, v akom čase a už len prísť. Akcia Očkovanie z ulice v Humennom by mala pokračovať aj tento víkend. Každý sa musí rozhodnúť sám. Ale keď sa ma niekto opýta, či by sa mal dať alebo nie, tak určite poviem, že je to lepšie, jak nebyť očkovaný. Vidím jedinú cestu v očkovaní, lebo netreba sa bať vakcíny, treba sa bať covidu. Covid je nevyspytateľný. Kontrolovať si, že všetko sedí, vaše údaje. Dobre, dneska kľudový režim, nepreťažovať ruku. V rámci iniciatívy Catching Up Regions bolo 22. septembra podpísané memorandum o vzájomnej spolupráci, ktorého účelom je podpora predovšetkým environmentálneho rozvoja vybranej oblasti okresu Snina. Cieľom je poskytnúť 28 obciam v tomto okrese, ktorým chýba vodovod a kanalizácia, optimálne alternatívne technické riešenia. Výstupom bude technický návrh projektovej dokumentácie pre územné rozhodnutie a stavebné povolenie. Projektová dokumentácia bude zo strany PSK poskytnutá obciam, ktoré ako investori zabezpečia výstavbu vodovodov a kanalizácií, a to z eurofondov v rámci programového obdobia 2021 až 2027. Prešovský a Košický samosprávny kraj v rámci cestovania autobusovou dopravou priniesli novinku. Cestujúci môžu využívať virtuálnu dopravnú kartu, uloženú priamo v mobile s Androidom a podporou NFC. Virtuálna dopravná karta má rovnaké funkcie ako plastová dopravná karta. Cestujúci si prostredníctvom nej môžu zakúpiť lístok, dobíjací kredit a jej najväčšou výhodou je nižšia cena cestovného v porovnaní s platbou v hotovosti. Virtuálne dopravné karty vydávajú zatiaľ traja dopravcovia z východného Slovenska a je možné si ju vybaviť online na www.ubian.sk.
V rámci festivalu Prešov číta rád boli vyhlásené výsledky 4. ročníka súťaže Kniha roka PSK 2020. Základnou podmienkou bolo, aby vydaná literárna tvorba bola spätá s Prešovským krajom, a to osobou autora, textovou alebo obrazovou časťou. Do súťaže prišlo 40 nominácií, z toho 16 titulov z beletrie a 24 z náučnej literatúry. V tomto roku sme túto súťaž posunuli kvalitatívnejšie niekde inde, a to hlavne tým, že jednotlivé tituly, ktoré do súťaže prišli, posudzovali odborné poroty. Posudzovali naozaj kvalitu diel, posudzovali ale aj grafické spracovanie, obsah. Medzi najkrajšie knihy Prešovského samosprávneho kraja aj tohto roku sa zaradili viaceré tituly, ktoré by obstali aj v celoslovenskej, alebo možno aj s trošku nadsadením aj v celoeurópskej konkurencii. Ocenenie z rúk porotcov si za prvé miesto v kategórii Krásna literatúra prevzal Popradčan Rastislav Puchala za svoj historický román Archa zmluvy. Kniha je úzko spätá s regiónom, konkrétne so Spišom, odkiaľ pochádza môj otec a moja teda celá rodina. Bolo takým vzdaním holdu týmto mojim koreňom, napriek tomu, že ja tiež som to spomínal, že som kozmopolitný človek a precestoval som veľkú časť sveta aj pracovne, aj súkromne, ale svoje korene mám tu na v tejto zemi a myslím, že z tejto knihy to aj dýcha. V kategórii vedeckej literatúry si prvenstvo odniesol kolektív autorov monografie Stará ľubovňa. Autorský kolektív je 15-členný, kniha má takmer 3 kg a má takmer 700 strán, takže je nabitá informáciami od archeológie, prírodných podmienok, insignií mesta, stredoveku, ja neviem, napríklad nástených maľba v kostole, ale aj taký, dali sme tam punc tej takej každodennosti. O knihe roka PSK za rok 2020 mohla hlasovať aj verejnosť. Zo 660 hlasujúcich získala najviac hlasov, 129, Ľudmila Šandalová za zbierku duchovných básní pre deti. A je to kniha určená pre malé deti. Sú to také malé modlitbičky pre deti od 3 do 10 rokov a je napísaná v rusínskom jazyku. Z nominovaných kníh pripraví Krajská knižnica v Prešove putovnú výstavu, ktorá postupne navštívi všetky regionálne knižnice v pôsobnosti Prešovského samosprávneho kraja. Počúvajte, tak teraz takto. Choďte do UPC a tam vám dajú takúto kysničku aj s internetom. Rýchlosť? No akú si vyberete? Od 50-ky po 1000-ku. Ale toto ma dostalo. K internetu vám dajú televíziu úplne zadarmo. 50 staníc. Tak som to zobrala. Starý sa teší, koľko ušetríme. Televízia k internetu zadarmo? Nevídané. Iba v UPC. LOTOS, celoslovenské združenie lokálnych, mestských a regionálnych televízií. Informujeme vás o dianí vo vašom najbližšom okolí a prinášame aj dôležité informácie za jeho hranicami. LOTOS, seriózny partner pre štát, samosprávu, verejnú správu, podnikateľov i spoločenské organizácie. Vytvárame najširšiu informačnú sieť s overenými, pravdivými a spoľahlivými informáciami. Viac sa dozviete na stránke lotos.sk. Profesionálne reportáže nemusia byť len dielom reportérov vo veľkých centrálnych médiách.
Ich autormi môžu byť aj mladí ľudia, žijúci na slovensko-poľskom pohraničí. Typickým príkladom je jazero Solina na juhovýchode Poľska, významné turistické centrum našich severných susedov. Práve tam sa už po piatýkrát stretli účastníci mediálneho školenia budúcich reportérov z prihraničných oblastí. Je mi nezmierne milo, že varštaty denníkarské mohli sa na teréne Polsky odbyť. Podľa Alice Marčinkovskej, ktorá na spomínanom školení zastupovala poľských partnerov, je veľmi dobré, že sa napriek pandémii podarilo tento zámer dotiahnuť do úspešného konca. Po tom, čo dlhé mesiace boli pedagógovia i žiaci odkázaní len na virtuálnu komunikáciu, má táto skúsenosť o to väčší význam. Cennou devízou boli lektori s dlhoročnou praxou v médiách, vďaka ktorým mohli účastníci školenia získať ucelený obraz o tom, čo všetko znamená práca v mediálnej oblasti. I učňovie mohú zdobývať kompetencie dennikárske, mohú predovšetkým nabývať umiejętności nových komunikacyjnych a predovšetkým ešte vyšli tie deti z domu. Prvé 4 školenia boli v mestách na severovýchode Slovenska. Projekt vznikol vďaka podpore Európskeho fondu sociálneho rozvoja Interreg Poľsko-Slovensko 2014 až 2020. Poľskú stranu zastupovala nadácia Orelec Gaľa a slovenským partnerom projektu bolo Centrum prvého kontaktu Snina. Naši účastníci prechádzali postupne rôznymi štádiami vývoja a vzdelávania sa, kým na začiatku nemali skoro žiadne skúsenosti o problematike mediálnej tvorby. Aj na dnešnom workshope ukazujú, že vedia samostatne spracovávať materiály a reportáže, ktoré doteraz nevedeli. Asi myslíme, že na základe skúseností a lektorskej činnosti našich lektorov môžu tento svoj potenciál využiť v budúcnosti v svojej profesnej činnosti a pedagógovia a školy, ktoré boli zúčastnené na základe materiálov, ktoré sme im poskytli, môžu si postupne pripraviť predmet mediálnu výchovu tak, aby ho vedeli na školách vyučovať. Význam je jednoznačne v rozvoji tých mediálnych schopností žiakov. Čím skôr, tým lepšie, jednoznačne. Nie je na čo čakať. Bez médií, mediálnych výstupov v dnešnej dobe sa už vôbec nedá žiť. Čiže čím skôr sa naučia s týmto narábať, tým jednoznačne lepšie pre ich život, pre budúce povolanie, akékoľvek. V dnešnej dobe je to takto. To znamená, že aj keď nebudú potom profesionálne pôsobiť v oblasti mass médií, ale môžu to byť odborníci napríklad na propagáciu turistického ruchu v prihraničných oblastiach. Dajme tomu, a to by bolo veľmi krásne. Ja by som bola jedna z tých šťastných ľudí, keď by to takto pokračovalo ďalej, že naozaj minimálne z týchto účastníkov by sa stali tí naši noví žurnalisti, reportéri, ktorí by propagovali tie naše krásne regióny ďalej. Ten projekt, akurát, ktorý my realizujeme, vidíme po deťach, že som bardzo zainteresované. Marcin Marčinkovský, predstaviteľ nadácie Orelec Gaľa, ocenil najmä to, že školenie sa uskutočňovalo atraktívnou formou otvoreného dialógu s odborníkmi z praxe. Dnes je už veľmi ľahké natočiť nejaké video v dobrej kvalite aj na mobilný telefón. Niečo úplne iné je však pripraviť profesionálnu reportáž. Dodal za poľských organizátorov projektu Marcin Marčinkovský. Tá zabava je bardziej profesionálna. Ja verím, že budeme na základe tých informácií a skúseností vedieť budovať aj v budúcnosti cyklus nejakých odborných workshopov. Uskutočníme aj v budúcnosti pre podstatne väčší okruh ľudí. Beskidská nadácia Orelec Gaľa a Centrum prvého kontaktu Snina teda začali úplne novú etapu výchovy mladých odborníkov v oblasti masmédií. Ostáva len veriť, že sa naozaj uplatnia tam, kde majú najviac pôsobiť, teda v prihraničných oblastiach Slovenska a Poľska. Z rekreačného strediska pri jazere Solina, Vlado Seman. Snine si opäť po roku pripomíname ľudové tradície. Koná sa tu každoročné celoslovenské podujatie Deň kroja. V miestnych materských a základných školách vládla vynikajúca folklórna atmosféra už od rána.
Vyučovanie na základnej škole Pavla Orsága Hviezdoslava v Snine prebiehalo tak, ako každý deň. No niektorí žiaci prišli oblečení netradične, v krojoch. Po posledných úpravách pani učiteľky nám takto veselo a na ľudovú nôtu zatancovali a zaspievali. Prostredníctvom kroja si aj oni pripomínali v tento deň slovenské zvyklosti a ľudové tradície. Deti neskrývali nadšenie a z aktivity mali obrovskú radosť. Som prváčka, chodím na Hviezdoslavovu a dneska som prišla oblečená v kroji. Toto je môj Mimo a ja som mu včera ušila kravatu aj klobúk. Cítim sa v kroji veľmi dobre a som rada, že ho mám oblečený na sebe. Rada spievam, rada tancujem a chcela by som hrať aj na hudobný nástroj. Folklórne naladený a oblečený v odeve, ktorý k nám neodmysliteľne patrí, nás privítali aj na základnej škole na ulici Komenského v Snine. Žiaci sa predstavili v rôznych tanečných kreáciách a zaspievali svoje obľúbené ľudové piesne. Slovenský deň kroja je podujatím s celoslovenským charakterom, zamerané na prezentáciu nášho kultúrneho dedičstva. Jeho cieľom je dostať folklór do povedomia hlavne mladej generácie, aby nezabudla na svojich predkov a bola na nich hrdá. Potrebu udržiavania tradícií v našom meste ocenili aj miestni pedagógovia. My sa snažíme našich žiakov viesť, aby dokázali spoznať tie ľudové tradície, tie tradície našich predkov, samozrejme aj tú kultúru, tú históriu, krásy našej prírody v okolí našej Sniny. Takže určite takýto deň má veľký význam a tie deti treba viesť, pretože pomaličky tie tradície vymierajú. Spevom, tancom, piesňami a ľudovou zábavou sa snažili učiteľky v súkromnej materskej škole na ulici Komenského v Snine predstaviť folklór aj tým najmladším deťom. Priali si, aby bohatstvo našich predkov ostalo stále živé. V našej súkromnej materskej škole v Snine vedieme naše detičky k folklóru už od malej skupiny. Snažíme sa udržiavať tú ľudovú tradíciu, ktorá je naozaj typická pre naše Slovensko a nechceme ani nedovolíme, aby vymizla. Našu ľudovú kultúru si uctila a pripomenula aj primátorka mesta Daniela Galandová. V ľudovom oblečení, pripomínajúcom našu krásnu históriu, privítala na pôde Snínskeho kaštieľa nových občanov mesta Snina. Folklór a podujatie Deň kroja sú jej srdcu veľmi blízke. Deň kroja je jednou veľkou peknou udalosťou a tento rok je o to pre mňa taký trošku ešte krajší, že je zároveň v ten deň, ako vlastne organizuje mesto privítanie našich najmenších sníčanov do života. A keďže sme nemohli minulý rok v takom počte a za tých podmienok organizovať tieto podujatia ako zvyčajne, tak vyšlo to proste v tento deň a je to také milé, lebo si myslím, že mali by sme viesť naše deti ku tradíciám. Nie je to len o kroji samozrejme, je to folklór, sú to piesne, tance, aj reč, ale ten kroj je taký, ktorý je viditeľný. Sukne s krojou sa už nezvyčajne roztáčajú len v súboroch, na javiskách a v súťažiach. Táto krása by sa však mala podľa primátorky vrátiť do nášho každodenného života. Podujatie ako také, páči sa mi na ňom to, že ho prenášame aj do takého pracovného života, že neostáva ten folklór alebo kroj a oblečenie a láska k nemu len v podobe pri tancovačkách, ale
To sa mi na tom veľmi páči a osobitne vlastne to, že bodaj by sme viac takých dní mali, keby sme sa nehambili ten kroj si obliecť aj v taký iný bežný deň, ako je to v iných regiónoch. Kroj dodáva ženám čaro, ani takej, ktorej by kroj nesvedčal. Chválou nešetrili ani mamičky v kaštieli. Pani primátorke kroj veľmi pristane a mohla by ho kľudne nosiť každý deň do práce. Páčilo sa mi to veľmi, ako my sme ocenili veľmi túto príležitosť stretnúť sa aj s najmladšími občanmi mesta. Pre nášho syna to vlastne bola taká prvá pekná príležitosť. A to, že to bolo v kroji, ja to ocenujem ako úplný bónus, pretože ja som folkloristka a pre mňa to je úplne niečo krásne. Vo folklórnom duchu sa pokračovalo aj popoludní. Od 13. hodiny sa na námestí Centrum stretli všetci tí, ktorí sa rozhodli spoločne osláviť krásu našich slovenských tradícií a tento unikátny prvok našej kultúry. Mesto Snina a Mestské kultúrne a osvetové stredisko v Snine v spolupráci s pedagogickými pracovníkmi pripravili na pódiu bohatý kultúrny program, v ktorom sa predstavili deti z miestnych materských škôl a záujmových organizácií. A čo mali deti oblečené? Samozrejme, ľudový kroj. Ja to opakujem stále, že kroj je našim najkrajším zachovaným dedičstvom a práve preto mesto Snina a Mestské kultúrne a osvetové stredisko organizuje už 4. rok Deň kroja, prostredníctvom ktorého si cti toto krásne dedičstvo. Folklór a samotný kroj je veľmi podstatný. V tomto duchu sa snažím vychovávať aj naše ďalšie generácie, samozrejme moje deti, ktoré takisto v tento dnešný deň išli do školy a do škôlky oblečené s ľudovými motívmi. Tá staršia išla už do školy v kroji a dokonca ušila aj svojmu nejakému priateľovým plišovému také doplnky krojové. Veľký záujem o folklórny tanec prejavili aj deti, ktoré sa veľmi rady zapojili do tanečnej školy, ktorú pre nich pripravila učiteľka základnej umeleckej školy Zuzka Bičarová. Pripravili sme si krátky tanček na modernú ľudovku, ja mám to veľmi v obľúbe. Chcela som tým vlastne trošku zabaviť hlavne detičky, lebo všetkého vážneho máme dosť dookola. Deti boli vynikajúce, až prekvapilo ma, že to hneď chytali všetko, takže vidno, že pracujú aj v škôlkach, aj v školách sa im učiteľky venujú, takže aj učiteľky chválim. Podujatie Slovenský deň kroja sa koná každoročne po celom Slovensku. S myšlienkou zorganizovať ho aj v našom meste prišla pred 4 rokmi jeho iniciátorka. Po 3 ročníkoch je mimoriadne nadšená z toho, že podujatie má aj tento rok úspech a v porovnaní s vlanejšími ročníkmi prišli na toto krásne podujatie v krojoch aj viacerí ľudia. Som veľmi ráda, že už sa nám to podarilo 4-krát zorganizovať toto podujatie. A chcela by som veľmi poďakovať pani primátorke a takisto aj vám, dievčatám z Mestského kultúrneho strediska, ktoré pokračujete v tejto organizácii tohto krásneho dňa, pretože ten kroj ozaj si zaslúži takúto úctu. Program Dňa kroja završilo vystúpenie snínskych folklórnych súborov Starinčanka, Šiňava a vystúpenie folklórneho súboru Tarnavčan z Michaloviec. Sa mi páči, je pekné, že mesto udržiava nejaké tradície a organizuje akcie ako jeden kroj a pekne spievali a vystupovali a som ráda, že môžeme niečo také tu mať. Je to super akcia, mal by to udržať každá dedina, každé mesto si myslím. Som bývala folkloristka, čiže mám tradíciu
od malička. A toto je stredoslovenský kroj Dobraniva. Je radosť pozrieť na tie mladé deti, ako vystupujú s radosťou, zaspievajú, zatancujú. To je radosť pozrieť na to. Sme veľmi radi, že takéto podujatie mesto Snina organizuje už 4. rok. Každoročne sa snažíme, ak je to možné, zúčastňovať sa tohto podujatia. Naši seniori sú nám toho aj príkladom, lebo nám vedia rozprávať, ako to bolo niekedy, ako tá kultúra vznikala niekedy a aké tradície oni dodržiavali. A sme veľmi radi, že na ten folklór sa nezabúda. Na záver tohto veselého podujatia plného tanca a spevov sa pani primátorka poďakovala všetkým, ktorí sa zúčastnili a túto nádhernú akciu zorganizovali. Zo Sniny Edita Kaučáková. Začuje muziky hlas, mňa išlo okolo vás. Začuje muziky hlas, na trubách trúby hým. Nemerí divy, ja by do hlaskom stojal. Na trubách trúby hým. Nemerí divy, ja by do hlaskom stojal. V rámci troch dní, od štvrtka do soboty, ste si mohli v našom meste pozrieť naozaj veľké množstvo jedinečných predstavení. A nie len to. Obrovské cirkusové šapito, pouličná show či program pre deti. V rámci Medzinárodného festivalu alternatívnych divadiel si mohol prísť na svoje naozaj každý. Po 8-ročnej prestávke sa do Rožňavy opäť vrátil Medzinárodný divadelný festival Tempus Art, ktorý do nášho mesta priniesol jedinečnú a nezabudnutelnú atmosféru. V rámci troch dní si tak mohli návštevníci festivalu vychutnať pestrú skladbu predstavení, či už z domácej alebo zahraničnej produkcie. Otvorenie festivalu prebehlo vo štvrtok večer, keď festival neotvoril nikto iný ako naše domáce divadlo Actores so svojím predstavením s názvom Franz V. Dámy a páni, stvorenie od pána Boha, opica! A bezi ja! Dvaký! Majo! Vojak Franc, pozor! Na otvorení samozrejme nechýbalo ani vedenie nášho mesta, ktoré bolo z tohto festivalu takisto nadšené. Som veľmi rád, že sa podarilo nám tento husársky kúsok po 8 rokoch vrátiť Tempus Art do našho mesta. Veľkú vďaku má pani riaditeľka Tatiana Masníková, ale aj všetci dobrovoľníci, ktorí sa podielali na tomto krásnom projekte. Ja som iba ako fakt dojatý z prvého vystúpenia, čaká nás ďalšie vystúpenie, takže už som vo vrelom očakávaní, ako to dopadne. A som veľmi rád, že aspoň v určitom množstve ľudí vieme si tieto predstavenia vychutnať. Držal sa na inej sukni. Nič nevydrží. Ja si myslím, že mesto Rožňava môže byť právom hrdé na Mestské divadlo Actores, že sa im podarilo po toľkých rokoch opäť zorganizovať Tempus Art, festival alternatívnych divadiel, a som veľmi rád, držím im palce, aby to tento piaty ročník nebol zároveň posledným, ale práve naopak, aby to bolo takým novým štartom, novým elánom do ďalšej organizácie ďalších a ďalších festivalov. Po otváracom predstavení sa ľudia presunuli do priestoru za divadlom, kde bolo postavené cirkusové šapito divadla Teatro Tatro. Známe osobnosti ako napríklad Lukáš Latinák, Robert Jakab či Marian Miezga a mnohí ďalší tam predstavili jedinečnú adaptáciu na motívy známeho románu Michaela Bulgakova s názvom Majster a Margareta. Ty kde dnes mieniš večerať? Čo je to za otázka? Prirodzene tu, drahý Foka, v klube spisovateľov. Archibald Archibaldovič mi dnes pošepol, že bude... Zubáčik a la natur, jedinečná pochúťka. Vždy si si vedel užívať, Stiopa. Nie je to nejaké umenie, je to len obyčajná túžba žiť ako človek. Na festival sa netešili len všetci nadšenci divadla, ale aj samotní herci a organizátori. Doba sa veľmi mení a 8 rokov je veľmi dlhá doba.
a je tam posun vo všetkom, to znamená i u divákov, i v tom umení. A my sme vždy, v nás rezonovala tá atmosféra toho festivalu Tempus Art, a tak tá túžba zorganizovať ten ďalší ročník trvala veľmi dlho, ale nepodarilo sa nám, tak sme radi, že to po 8 rokoch znova vyšlo. Si myslím, že v malom meste vytvoriť festival je taká jedna výhoda, že je to taká rodinná atmosféra, každý každého pozná a ako hovoria zahraniční hostia, ktorí prichádzajú na festival, že naozaj je to taká zvláštna atmosféra, naozaj taká rodinná, príjemná a pohostinná. A toto si myslím, že toto je festival Tempus Art a Rožňava. V piatok sa festival presunul aj na Rožňavské námestie, kde ste mohli vidieť sprievod mestom s cestovateľmi v steampunkovom štýle, tanečné štúdio DS Košice a nakoniec aj pouličnú show poľského divadla Teatr Akt s názvom Cestovatelia. Večer sa festival vrátil opäť do divadla Actores, kde sa v hlavnej sále predstavilo divadlo Astorka Corzo 90 so svojou hrou Čudné popoludnie doktora Zvonka Burkeho. V tejto hre sa predstavili opäť zvučné mená ako C.D. Tobias, Juraj Kemka, Robert Jakab, Lukáš Latinák a Marian Miezga. Veď každý má právo na šťastie. Každý na tomto svete. Aj vy? Aj ja. Aj ja. Aj ja. Aj ja, aj ja. Ja nie som taký. Nebojte sa, to bude zase všetko dobré. Červoval som. Po tomto predstavení sa festival presunul do experimentálnej sály divadla Actores, kde už na ľudí čakalo košické divadlo na peróne so svojou hrou My ľud. Poznali sme ich len z učebníc, alebo ďalej ich príbehov. Keď sme ich videli prvýkrát, boli sme očarení. Napriek tomu, že situácia ohľadom koronavírusu sa tesne pred festivalom zhoršila, všetko bolo pripravené na výbornú a rátalo sa naozaj so všetkým. Keď vidím tie reakcie ľudí, že aj v tejto ťažkej situácii, lebo povedzme si, že pre umenie je toto veľmi náročná situácia s ochorením COVID aj s tými obmedzeniami, ktoré máme, tak mám dobrý pocit z toho, že jedna ľudia cíti to, že oni chcú to umenie, chcú chodiť na kultúru, chcú sa zabávať, aj keď sa obávajú, čo sa bude diať, ale to je také dobré znamenie, že ak sa tá situácia uvoľní s týmto ochorením, že sa opäť vrátime aspoň do nejakého takého čiastočného normálu. A to je také pre nás veľmi pozitívne. Nabitý sobotňajší program si mohli vychutnať aj všetky detičky v rámci cyklu Tempus Art deťom. Už o 10. hodine ráno si pre nich Spišské divadlo pripravilo hru s názvom Janko Hraško. Cesta, cesta, cestička, záveč ty Janka Janíčka. Kúľa mi lúka mi až cez háj, k tatkovi čo polia orie sám. Festival vyplnil celé sobotňajšie popoludne ľuďom na námestí Baníkov. Malba pod holým nebom, živé sochy, Tomikova bublí rybačka a napokon pouličná cirkusovo-akrobatická show francúzskeho divadla. To všetko ste mohli vidieť priamo v srdci nášho mesta. Ideme urobiť najväčšiu bublinu. Vietor nefúka teraz? Vietor nefúkaj! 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 Poďme na to! Raz, dva, tri! Vo večerných hodinách sa festival presunul opäť do hlavnej sály, kde divadlo Kontra zahralo svoju hru s názvom Kamene vo vreckách. Hneď potom sa predstavilo Prešovské národné divadlo so svojou hrou Dospelosť. Rieky, dobre? A pí veľa vody. Naplnila som práčku.
Stačí, ak ho 12 zapne, že ja potom vyvesím, keď sa vrátim zo školy, dobre? Dobre, mami, nastavím si budík. Umy si poriadne zuby, nech necítiť, že si fajčila. Festival ukončila o 9. večer na námestí Baníkov nezabudnutelná cirkusová show Fantómovia od poľského divadla Teatr Akt. Ja by som chcel poďakovať celému tímu ľudí, ktorí sa podieľajú na festival, pretože to, že častokrát je to moja osoba, ktorá robí rozhovor, alebo je ma vidno, ale za tým stojí veľmi veľa práce, veľmi veľa ľudí, či už je to dobrovoľníkov zo všetkých stredných škôl z Rožňavy, čím chcem poďakovať všetkým sponzorom a mojim kolegom Atila, Maťo, Mišo, riaditeľka Tania Masníková, Peťa Naďová, ktorá sa starala o PR a dúfam, že je tých mien naozaj veľmi veľa, Eva Očkajková, proste celý tím divadla, tak tých mien by bolo na dlhý zoznam, takže to je to, komu chcem poďakovať a finančným partnerom. Musím poďakovať Fondu na podporu umenia a mestu Rožňava, bez ktorých by tento festival určite nebol vznikol. Som veľmi rád, že sa to podarilo a držím palce všetkým, ktorí sa zapodievali touto akciou a na tomto projekte pracovali a možno urobíme nárok od znovu, ak bude taká nádej zlepšenia ohľadom covidu a bude chtiť od aj organizátorov, takže určite pomôžeme aj budúci rok. Bratislavské modné dni už poznajú víťazku tohtoročnej súťaže Nové tváre modnej scény. Je ňou talentovaná mladá modná navrhárka Juliana Brnáková z Banskej Štiavnice. Samozrejme, že gratulujem, bolo to krásne a čo by som chcela vyzdvihnúť, že tvorba tých materiálov bola naozaj ako zaujímavá. Ja vlastne v tejto kolekcii som používala materiály, ktoré som vyrábala sama. Všetky boli vyrobené z odpadu. Z textilného odpadu, ktorý vlastne vzniká pri výrobe odevov alebo ponožiek v tomto prípade. A to už sa pozeráte na dušu bratislavských modných dní Máriu Rehákovú v družnom rozhovore so Slovenkou roka, teda jednou z ocenených Annou Jurgovianovou. Tá priniesla do bratislavských klarisiek špeciálnu kolekciu šiat, ktoré vznikali pod rukami jej šikovných žiačok z marginalizovanej rómskej komunity. Je to 16. ročník a som veľmi rada, že máme taký najdôležitejší deň za sebou a tak úspešne, pretože ja pokladám projekt Hľadáme nové tváre modnej scény za najdôležitejší, pretože môžem povedať za tých 16 rokov, keď sme pred 16 rokmi založili bratislavské modné dni, v tom čase tu boli nejakí 3-4 návrhári dosť. Dneska je tu celá plejada návrhárov a musím povedať, nebudem menovať, ale všetci tí najdôležitejší, čo sú, tak vzišli z tohto projektu Hľadáme nové tváre modnej scény. Na zvlášť ma potešila teda aj kolekcia z Kežmarku súkromnej školy, tu je pani riaditeľka, ktorá musím povedať, že bola aj laureátkou ankety Slovenka roku tohto roku a zároveň teda vedie školu v Kežmarku. A čo mňa teda ako veľmi potešila, že kolekcia bola úžasná, jednoliatá, mala jeden taký motív spoločný, udržaný a že sú tam vlastne aj zaangažovaní študenti ako Rómovia. To je obdivuhodné a gratulujem pani riaditeľke. Anna Jurgovianová pôsobí v rómskej komunite viac než 20 rokov. Za svoju prácu získala niekoľko uznaní a ocenení vo vzdelávaní Rómov a búreniu predsudkov. Bola som nominovaná za Slovenku roka vďaka práci celého kolektívu. Fungujeme vyše 13 rokov, hlasovali ľudia a pravdepodobne aj preto, že poznajú našu prácu. Táto jedna z úspešných Sloveniek roka na základe potrieb samosprávy v podtatranskom regióne otvorila 7 elokovaných pracovísk. Tým, že remeslo je veľmi blízke Rómom, sú učebné odbory zamerané na profesie potrebné v komunite a v ktorých majú žiaci možnosť presadiť sa na trhu práce.
Na dnešnom večeri sme prezentovali modely, ktoré zhotovili žiačky v odbore Krajčírka a prezentovali modely, ktoré vyrábali z recyklovaného materiálu, používali bavlnený materiál a ozdobu použili ako vyšívanú čipku. Najnovšie škola v Kežmarku otvára aj ďalší stupeň integrácie a tým je sociálny podnik zameraný prevažne na textilnú výrobu. Zamestnávať sa v ňom budú absolventky školy a možno práve pod ich rukami budú vznikať modely podobné tým, aké boli v Klariskách. Aj keď je Slovensko malé, tak je tu veľa talentov, ktoré nie sú podchytené a ktoré nemajú také možnosti dostať sa so svojimi prácami alebo s talentom, ktorý majú niekam dopredu práve preto, že nie sú tie možnosti, nie je ten priestor. Takže sme veľmi radi, že aj našu prácu si niekto všimol napriek tomu, že sme na ďalekom východe. Ale späť k módnym trendom. Bratislavské módne dni opäť potvrdili, že na Slovensku núdzu o talenty nemáme a kreativitu môžeme doslova exportovať do celého sveta. Napokon, keď sa spoja šikovné Slovenky, je sa vždy na čo pozerať. Z Bratislavy William Šuška. Keď sa nevieš korčuľovať, nechoď na ľad a ak to vieš, dávaj si pozor, či je dosť hrubý, aby ťa uniesol. Možno aj takto sa dá zhrnúť náš dojem z predstavenia Milenis v Bratislavskom dome kultúry Ružinov. Si vás to neprekvapí, ale si prvá nevera, o ktorú som sa po 20 rokov manželstva pokúsil. Áno. Brilantná komédia svetoznámeho amerického autora Nela Simona vtipným spôsobom vedie diváka svetom plným nástrah, ktoré čakajú muža po 22-ročnom manželstve. Viete čo, šéfar? Je to obyčajná, ale normálne ľudská, normálna vec, čo teraz poviem, áno? Ale ja mám ten obyčajný telesný akt rada. Ja, on ma zohreje, ma povzbudí. A cítim sa pri ňom ako, no ne k***a, ale ako žena, no. Hlavný hrdina, usadený majiteľ rybacej reštaurácie, už nedokáže odolávať pokušeniu a vyberie sa na cestu do sveta milostných románov. Rozhodne sa čeliť nástrahám neverí. Objektom túžob milenca v podaní Martina Mňahončáka sa postupne stávajú tri atraktívne ženy, s ktorými sa v byte jeho mamičky dostáva do víru komických a pikantných situácií. Šefa, ty si strašne pokojný! Ja som pokojný! Ja som pokojný! Šefa! Som tu s tromi naozaj šikovnými herečkami, takže je to veľmi príjemné. Akože pre nie je to také, že každá si príde na chvíľu, ja som tu celý čas, čiže oni sa nudia, ja prídem pred druhým výstupom Mirka vzadu, ty si nejaký mokrý. Dominika ma zbada pred posledným výstupom, ty si nejaký unavený. Takže tak. Ja toto predstavenie mám rada, pretože hrám tú temperamentnú osobu, ktorá jednoducho si ide za svojím a to mi je veľmi blízke, keď je niekto cieľavedomý. A je to komédia, ja sa rada smejem, k humoru mám veľmi blízko, sú to fajn kolegovia všetko, takže zažili sme si veľa srandy, cestujeme s tým po Slovensku, takže možno sme už aj zavítali, alebo zavítame k vám. Hra, lokalizovaná na slovenské pomery, je plná humorných situácií a dialógov. Režisérka Soňa Ferancová pritom bravúrne využila priestor, ktorý jej autor hry ponechal pre vykreslenie jednotlivých charakterov a pohotových situačných gekov. Sú to veci, ktoré sa dejú a vlastne sú také medziľudské, pravdivé, medzivzťahové. Takže je to síce sranda, ale zároveň sú tam isté problémy, ktoré vlastne riešime. Takže v tomto je to podľa mňa super text. Mne sa výborne hralo, ja mám rada toto predstavenie, takže dobre. Dielna. Ona totiž to v tom svojom výstupe, to je vlastne jej monológ, takže ona už potom rozpráva dnes. Áno, ja už potom pomenej rozprávam vlastne. Príde domov a po toto predstavenie je naozaj vyrozprávaná. Nie, toto predstavenie má rada aj môj muž. Lebo som vždy ticho.
Ďakovačka na konci hry Milenec v kultúrnom dome Ružinov nemala vďaka neutíchajúcemu potlesku konca kraja. Podľa divákov, najmä preto, že mnohé situácie dôverne poznali údajne z blízkeho okolia. Nám zostáva dodať, že aj v tomto prípade platí, že najlepšie scénáre píše život sám a autor z neho dozaista čerpal na každom kroku. Z Bratislavy, William Šuška. No, narodil som sa v Čičmanoch v 31. roku, hej, a ako decko vyrastal som v Čičmanoch, hlavne cez prázdniny na saláši, kde rodičia mali saláš, hej, a starali sa o ovce a krávy, ktoré teda na salaši chceli, chovali. No, starali sa a venovali sa poľnohospodárstvu a mimo toho sa starali a robili svoje veci, ktoré potrebovali ku starostlivosti okolo poľnohospodárstva. Fakticky ja som ako chlapec už som mal veľký záujem okolo roboty s drevom. Takže ja som začal vyrezávať rôzne salašnícke veci. A prvé, čo boli ako decko, som vyhotovil Jánošíka, hej, z dreva s obyčajnými veciami, materiálmi, rašpli a to, čo otec v poľnohospodárstve používal. No neskôr som začal robiť zložitejšie veci. Hej, no, pri týchto veciach bolo treba aj nástroje, tak som si aj nástroje musel sám prispôsobovať k potrebám, aké som teda potreboval na nielen na salaše, ale k výrobe rôznych vecí. Keď som bol dosť starší, teda ako decko už dospelé, tak ma dali do učenia po skončení vojny. Som hneď odišiel z Čičmian, okolo dreva ma to stále ťahalo. Hľadal som miesto a nastúpil som do armádneho divadla v Martine, kde som pracoval ako výtvarník, hlavne na príprave scény a tak ďalej. No s týmto sa mi rozšírilo aj poznanie a keďže v Martine som sa chodil do múzea študovať veci, si v záujme
potreby svojej k robote. Z Martina som išiel do Žiliny, kde som nastúpil na to domu osvety, vtedajší krajský dom osvety. Tak začal som vyrezávať s drevom a venoval som sa hlavne trom materiálom. A to bolo na začiatku, to bolo práce s drevom. A pri práci s drevom som sa venoval chalašnickému riadu, ktorý som poznal z detstva. A to boli hlavne vareky, črpáky. V prvom rade to najhlavnejšie, čo bolo, to boli črpáky, veľké nádoby, to boli odleváky. A postupne som robil i ďalšie veci. Tieto materiálu v Čičvanoch bolo dostatok, pretože v horách bolo celé okolie fakticky hora. A mojou láskou bola príroda, no a z prírody som fakticky čerpal materiály, a to hlavne teda rôzne, hlavne teda najvzácnejšie, čo boli svory na výrobu nádob na črpáky. Toto som ale postupne spoznával a nemal som sa to kde mimo rodiny teda ešte priučiť a získať poznatky. Tak som študoval materiály, a to hlavne literatúru okolo, teda rôzne časopisy, a to hlavne, ako som spomenul, už štúdium v múzeu v Martine. Postupne prakticky som vnikal do tajov výroby hlavne črpákov, čo bolo takou doménou hlavnou, teda oporu aj pre mňa. Postupne som dochádzal na rôzne Taje víro, teda dreva, čo mi pomáhalo poznať fakticky drevo od základu, už či bolo drevo ako také rovné, alebo rôzne deformáty, čo sa dalo z toho robiť. Čiže postupne som robil, hlavne teda to boli črpáky, a postupne boli rôzne nádoby, ktoré som vysekával, vytvarovával z rôzneho materiálu, ktorý som v prírode našiel. Zvláštnosťou bolo, teda som sa venoval hľadaniu svorov, kde som chodieval po horách aj s manželkou a s obcom, čo sme teda hľadali už keď som bol na dôchodku, alebo keď sme aj s manželkou boli na dôchodku, sme sa mimoriadne zvlášť venovali. Potom som začal robiť aj pre Ústredie ľudovej umeleckej výroby do Bratislavy, kde som teda spoznal ľudí a spoznal som aj teda viac tajov vo výrobe postupne zóne. Spoznal som aj pracovníkov, ktorí robili tieto veci, hlavne bačovský salašnický riad, už či to boli črpáky, odleváky veľké, solničky, rôzny materiál, ktorý sa hlavne používal doma už či v rodine, alebo na salaši pri spracovaní
mlieka, výrobe syra a tak ďalej. Bolo treba aj formy na oštiepky, čo boli kedysi sa používali, keď menej v Čičvanoch, tak som spravil niekoľko foriem na výrobu oštiepkov, čo som robil aj pre ústredie ľudovej umeleckej výroby. Keďže som rodák Čičvian, tak mám veľkú lásku k tejto obci, kde som strávil detstvo a spoznal fakticky okolie, a nie len blízke okolie, ale hory celé dokola, celý obvod obce. A bolo to hlavne oblasť Podfačkovskej, kde naši rodičia mali saláš. Láska k drevu prechádzala mojím detstvom a to bolo hlavne už ako chlapec v obecnej škole som vyhotovil dokonca krocna, na ktorých sa dalo aj tkať. Na varechy bolo treba materiál zvláštny, zvláštnosť tvaru, lebo nádoba sa musela spraviť z hrubšieho dreva, ktorá v prírode sa našla a musela sa opracovať, dlabať, sekať, používať všetky nástroje na takúto výrobu. Musel som si zhotoviť aj veci, upraviť z rôznych zvorných kovových. Našťastie už ako decko mal som vzťah aj ku kovovým materiálom, tak postupne som si spravil aj poznanie, teda teoretické poznanie odborné. A spravil som si priemyslovku, kde som potreboval veci poznať kov. Postupne bolo vývojom, že som pri tom dreve musel robiť aj s kovom. Postupne ten materiál sa prelínal a k posledku som robil hlavne teda drevo. A drevo som vyzdoboval rôznymi pôsobmi. Čičmany som mal rád a venoval som im v podstate celý život. Od detstva do neskorého mojej dospelosti. Celý život som venoval veci čičmanské. Od základov som prešiel celým vývojom týchto materiálov. Či to boli materiály z dreva, alebo z kovu, hlavne z mosazného kovu. A postupne som prechádzal ozdobovať tieto kovy materiály, rôzne nádobky, či už boli doštičky na používanie v kuchyni, alebo ozdobné predmety. Tak Čičvanom som celý život bol verný, ktorý som venoval fakticky celý život. Sú miesta v domoch, kam nikto
nechce vkročiť. V tomto dome sa už prestali hádať. Vedia, že spoločne dokážu využiť možnosti financovania obnovy bytových domov od štátneho fondu rozvoja bývania s nulovým úrokom. Teda? Objavte nový Citroën C4, ktorý spája ten najlepší komfort a technológie už od 14 990 eur k dispozícii v benzínovej, dieslovej a elektrickej verzii. Citroën. Túto reláciu vám prináša váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Vítajte v Rybárskej televízii Extra, obľúbenej relácii, kde nám posielate otázky a Jano Uhrin, ktorý je tu so mňou, vám na ne odpovedá. Môžem povedať iba toľko, že veľmi oceňujete tieto odpovede, či už to členovia Rybárskej stráže, s ktorými sa stretávam a dostávam spätnú väzbu, alebo aj radoví členovia, alebo veľa sa tým vysvetlí. Takže vôbec neváhajte a posielajte nám ich aj naďalej. Dnes budeme pokračovať otázkami, ktoré mi boli doručené a myslím si, že celkom dobré otázky sú to a určite sa ich budeme snažiť vysvetliť. No takže dobrý deň, chcel by som položiť otázku rybárskej stráži. Chcem sa spýtať, ako je to s lovom na živú rybku na Zemplínskej šírave. Je to revír chyť a púsť. Ale nakoľko zákon už nezakazuje doniesť si rybku z iného revíru, tak teda môžem loviť na rybku, keď si ju donesiem treba z domaše. Za odpoveď vopred ďakujem. Ja odpoviem najskôr na miesto Jana. Dnes mi už je jasné, jak to je. Logicky tiež mi to prišlo, že sú revíry chyť a púsť, ktoré boli v podstate zriadené pre kapra. Aby sa tam teda dochovali tie veľké kapre a tak ďalej. Lenže tým pádom sa tam chovajú a nakrmujú aj veľké slumce, aj dravce, aj všetko. Tak sumec na takomto revíri nie je moc žiadaná ryba, lebo keď dosahuje už 2 metre, už on ľubí robiť škodu, aj keď myslím, že 10-kilové rybe nehrozí nejako kaprovi. No ale... Tie som bol v tom, že však zmenil sa zákon a môžem priniesť, ale zabudli sme si prečítať jednu podstatnú vec a to je to, že zákon jasne hovorí, čo? Že na revíroch chyť a púsť sa zakazuje loviť na živú rybku, mŕtvú rybku alebo časti z rybky. Takže tým pádom na revíri chyť a púsť, aj keby ste si doniesli rybku z inakadiaľ, nesmiete ju použiť v žiadnom stave živo, mŕtvom alebo filet alebo akomkoľvek spôsobe. Takže rybka nie. Takže aj napriek tomu, že rybka sa už môže priniesť z iného revíru, lebo ja som to presne takto, že som to chápal ako tento dotyčný, dokedy som si to nenaštudoval poriadne, no a aj som sa tešil, ti poviem pravdu, že pôjdeme na ten revír, kde je chyť a púsť, lebo viem, že tí sumci tam robia zlotu, že teda ozaj pokúsime sa nejakú úroveň, nie, nedá sa to. Nedá sa to, v podstate na revíroch chyť a púsť sa dá usporiadať nejaké preteky alebo odlov, alebo ako sa to volá, no, tam treba nejaké povolenie k tomu. Jasné, ale to by bola nejaká extra výnimka, ale bežný rybár, keby chcel prísť na revír chyť a púsť, loviť tam dravca na rybku nemôže. Ďalšia otázka, tu ide najskôr o spor medzi rybármi, turistami, starostom, alebo ja neviem ani ako to nazvať, ale každopádne toto sa stáva. Ak sa vodná plocha využíva na kúpanie, je možné, aby miestna organizácia zakázala loviť z pláže. Takýto zákaz máme uvedený v rybárskom poriadku, ale v zákone to nevidím. Takže takto. Neviem, o aký revír sa jedná, ale viem, že v minulosti, neviem, či je v súčasnej dobe, je to tak, v Bratislave je jedno štrkovisko, ktoré je v meste. V podstate veľmi sa využíva na kúpanie, hlavne teda tá pláž na tomto štrkovisku.
Jedna vec je, že kto je majiteľom pozemkov pod vodnou plochou, ak je tam mesto a kvázi rybársky zväz je užívateľom, tak na základe nejakej zmluvy dohody. A jednou z podmienkov tejto zmluvy môže byť aj to, že majiteľ tej vodnej plochy, alebo ja neviem, mesto alebo kto, chce počas letného obdobia v podstate dopriať aj ľuďom, nerybárom, a v rámci tej dohody s rybárskym zväzom alebo respektíve miestnou organizáciou môže byť klauzula, že v nejakom časovom období, že od do kvázi, neviem, od 6. rána do 6. večera alebo neviem, či aj stále, môže byť zakotvené toto, že je obmedzený lov z tejto pláže, hlavne kvôli teda tým kúpajúcim. No, bolo to aj na Ružinej toto? Môže byť Ružina, viem, že neviem, či Kuchajda v Bratislave, alebo kde. No, je viacej revírov, kde proste... Tam takýto, je to v podstate mestský revír, ktorý sa využíva v podstate aj inými ľuďmi ako rybármi. Majiteľom pozemkom môže byť mesto a tým pádom môžu tam byť nejaké tieto podmienky stanovené. Takže v podstate, keď to takto vydá organizácia, tak to asi by sme mali dodržiavať. Asi tak, áno? Samozrejme, napríklad organizácia si môže udeliť aj časť nejakého iného revíru, kde sa nebude vôbec loviť, dajme tomu z nejakého dôvodu ochrany rýb alebo neviem čoho, že v podstate v tejto časti sa loviť nebude. V tomto prípade je to tá pláž. No jasné, je to pekné, lebo ľudia sa tam kúpu. Je to aj pre rybárov pohodlné, ale v podstate rybárska organizácia môže určiť časť revíru, v ktorom sa loví, že v tejto časti sa loviť nebude. V podstate je tam taká možnosť. Dobre. Ďalšia otázka. No, veľmi zaujímavá a pozor, treba si ju dobre vypočuť, lebo tam hrozí šeličo. Nie len to, že vás rybárska stráž potrestá. Dobrý deň, keď chytám na rieke, ktorá je ako hraničný revír. Môžem loviť na trhačku tak, že si trhací silom uviažem obreh naproti, dajme tomu susednej krajine. Či sa to nepovažuje za pytliactvo, že nemám povolenie na lov z organizácie z iného štátu. Takže áno, poďme si to rozobrať, lebo týchto možností je tu veľa. Z jednej strany je, že sme síce v Schengene, je sloboda pohybu, ale zase hociaký prechod štátnej hranice. Jedna vec, že chodím po to Maďarsku, kvázi môžem tam ísť na občiansky preukaz, môžem sa do toho Maďarska dostať, ale v podstate ja síce lovím zo strany Slovenska, kde mám platné povolenie, ale v podstate ten môj lov sa už priamo týka aj maďarskej strany, tým pádom, že nejaká tá súčiastka, pomôcka tej mojej montáže priamo súvisí s maďarským brehom. A v podstate nemám tam čo robiť. A respektíve pomáhať si nejak s lovom už z maďarskej strany, kvázi tá pomyselná hranica by mala aj stredom toku alebo korytom, podľa toho, ako kde je určená. A v podstate tým, že ja už idem na tú maďarskú stranu, kvôli tomu, že chcem loviť kvázi za tou čiarou, ale už si pomáham z maďarskej strany, tak toto nie je celkom v poriadku. Že v podstate, lebo môj lov sa priamo dotýka maďarskej strany. No, z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že áno. Toto by sme mohli takto sa baviť o rieke Ipel, ktorá je uzučka. Vážne sedí Maďar oproti a Slovák na druhej strane. Rozprávajú sa úplne normálne, tak my dvaja. Ako to je tak malá rieka, nedávno som tam bol. Ale je tu ešte aj iná rieka. No, o Dunaji sa asi baviť nebudeme, lebo tam nikto nebude viazať trhačku na druhú stranu. Ale je tu Morava. Morava je tak špecifická, že ona vytvára také zákruty práve na tej rakúskej strane, my keď, teda aj na našej, ale pre nás ako sumčiarov je zaujímavé viazať trhačku práve o tú druhú stranu, o tú rakúsku stranu. Je to problém, rakúski colníci a rakúska polícia je na toto veľmi háklivá, to vám teda môžem povedať, a viem aj to, že Morava bola veľmi, veľmi štedrá na ryby ešte asi 10 rokov dozadu, keď začalo vábenie na Morave, to boli proste nádherné rybačky, ale čo Rakúšania chodili normálne na člnoch a kto bol za polovicou, tak ten mal problém. Akože vábiť na našej strane, vábiť v strede, ale nie vábiť na, dajme tomu, na tej druhej strane rakúskej, alebo pri rakúskom brehu, že? To je jedna vec. A druhá vec, vyhovárať sa na to, že kvázi ja neviem, že už som začiarov, to vám akože nepomôže.
A druhá vec, už keď sa bavíme aj pri tejto Morave a trhačky dávať v podstate, dobre, ten IPL, tam sa neplaví nič, ale Morava je rieka, po ktorej sa sem tam ľudia plavia a plavia sa. Takže v podstate vaša trhačka bude zároveň prekážkou lodnej dráhe. Hľadáte správnu obuv na vaše výlety k vode do jesenných sichravých dní? Firma Sports vám ponúka široký výber klasickej nepremokavej, ale aj zateplenej obuvy alebo gumákov k vode. Najširší výber rybárskej obuvy len na www.sports.sk. Takže ja to vidím tak, že na rieke Morava bojky na trhačku určite a maximálne do stredu. No jasné. Aj to neviem, či v rámci lodného zákona my môžeme nejaké bojky do lodnej dráhy dávať. V podstate v lodnej dráhe určite nie, lebo lodné dráhy v podstate sú vyznačené tými lodnými bojkami jednak na mostoch, jednak priamo v korite, ktoré určujú tú lodnú dráhu a tam nemá čo bojka robiť. Jedna vec je istá, že napriek tomu, že sme rybári a napriek tomu, že máme oprávnenie loviť ryby, a žijeme v tom mylnom domnení, že áno, my môžeme, tak my sme na konci. My sme na konci, keď nám čln namotá vlasec alebo šnúru na vrtulu, čo sa stane, že proste 200 metrov šnúry vyťahne a on si poškodí vrtulu alebo motor tým, že vám to navinie, tak vy môžete nadávať na ňo, že vám to navinul, áno, ale koniec koncov on vás On bude poškodený, nie vy. Presne tak, takže berme to tak, že my rybári máme mať tie veci pod vodou, zrejme, pod vodou a nie nad vodou, preto lebo aj keď nás to rozčuluje, že skútristi a člnkári a jachtári aj neviem čo, áno, oni môžu. No jasné, bohužiaľ. V podstate sú nejaké tie oficiálne lodné dráhy, trasy, kade sa oni voziť môžu a to, že tam rybár spôsobí tú prekážku v lodnej dráhe alebo v tom nejakom koridore plavnom, alebo jak by som to nazval, v podstate na vine je vždycky rybár. A už vôbec nechcem, aby ste nás vinili z toho, že my sme teraz zástancami nejakých člnkárov alebo aj neviem koho. My sme rybári a určite nás to mrzí presne takisto, ako aj vás. A tiež sme boli v tom, že ma rozčulilo, keď mi čln navinul, navrtul všetko a proste nič s tým neurobím. Takže pokračujeme ďalej. Táto otázka je veľmi podobná, veľmi praktická otázka, častokrát sa to robí a pýta sa tu dotyčný, či si môže uviazať trhačku o vodnú stavbu, hrádzu, stavidlo, most a podobne, alebo asi o mostný pilier, alebo o pilier na priehrade, alebo na malej vodnej elektrárni, alebo ako je to tam, Jano? V podstate takto, keď sa vajeme o týchto vodných stavbách, či to... Pozor, prepáč, ešte je tam dané, že je tam tabuľa zákaz loviť. No to je jedna vec, ďalšia, je tam zákaz loviť, to už hovorí o tom, že nemáte tam čo robiť, respektíve loviť ryby, ale takto všeobecne, čo sa týka vodných stavieb, malé vodné elektrárne, nejaké stavidlá, hate, alebo ja neviem, všetky tieto vodné stavby v podstate majú nejaký svoj ten bezpečnostný okruh, kde by nejak, nie len že rybár, ale tam nemá kto čo robiť a kto čo hľadať. A už nie vôbec tam prísť a o vodné stavby si uväzovať nejaké trhačky v podstate. Vy tam jednak ani nesmiete byť, to je jedna vec, a druhá, že tam nesmiete ani loviť. A tým pádom, že ja mám kvázi ten plavák z tej trhačky už pod tou vodnou stavbou, za tou tabulou, to je síce pekné, ale v podstate vstupujem do toho objektu a jednak, že tam je tabuľa, že sa tam loviť nesmie, a tam nemám ani čo ísť. Tá tabuľa tam je hlavne preto, lebo... Aj bezpečnosti. Hrozí bezpečnosť, napríklad aj to sa stalo, že otvorili proste priehradu, niekomu odnieslo veci a ten niekto ešte sa rozčuloval. To bola jedna vec, druhá vec. Proste áno, tabuly sa tam dávajú aj kvôli bezpečnosti, lebo nie je voda ako voda na váhu, keď to otvoria, tak aj auto zoberie. Hrozí tam ujma aj na zdraví. No ale každopádne, keď je tam raz zákaz loviť a nemáte tam čo vstupovať, alebo je tam napísané na plote zákaz vstupu do objektu, tak ako
samozrejme do toho objektu patrí aj tá stavba, aj ten stavba, objekt. Aj keď je o vode zasahuje, aj tak je to stále objekt tej vodnej stavby, elektrárne. Takže podľa mňa nie, nemôže sa to. Nemôže sa to. Druhá vec je ale, dajme tomu, vodná nádrž, veľká vodná nádrž, ktorá má výpust, je súčasťou revíru a myslím si, že to nevidím problém viazať o výpust. V tomto by to problém nemuselo byť, ale ak sa bavíme teda o tých vodných elektrárniach a nejakých hatiach, tak tam v podstate tam nemá kto čo robiť. Jasné. No a tým pádom sme vyčerpali dnešné témy. Ja vám ďakujem za pozornosť, teším sa na ďalšie otázky, ktoré budú opäť nejako, môžu byť trochu aj špekulatívne a aj praktické. Radi odpovieme na všetko. A teším sa na budúce. Majte sa. Dovidenia. Túto reláciu vám priniesol váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Čaute všetci, tu je Brian Čury z Kasovie Realitas. Nachádzame sa na Komenského ulici číslo 65. Je vám pre vás na predaj veľký, tehlový, kompletne zrekonštruovaný trojizbový byt, ktorý stojí naozaj za to. Tak poďte sa pozrieť, nech sa páči. Dominantou tohto bytu je tento veľký otvorený priestor, ktorý je tvorený obývačkou, spojenou s kuchyňou, moderne a kompletne zariadenou. Je tu aj barový pultík, jedalenský stôl, kde sa naje celá rodina. V teplých letných dňoch vás ochladí táto klimatizácia a cez veľké francúzske okno sa dostanete na balkón s príjemným posedením. Do nádherného a tichého parku sú orientované dve izby. Momentálne sme v spálni, kde je aj veľká stávaná skriňa, kde sa vám zmestí dostatok vecí. Ďalej sa dostávame na chodbu, z ktorej sa ide do kúpeľne a toalety. A druhá izba môže byť využitá ako detská alebo pracovňa. Ak vás tento byt dočaril, tak ako mňa, ktorý sa mimochodom nachádza v skvelej lokalite, keďže do centra mesta je to len pár minút peši a zase na druhú stranu sa dostanete do okolitých lesov a prírody, tak sa mi ozvite. Želám pekný deň. Dovidenia. Vzhľadom na to, že na území Bratislavy sa zaznamenalo viacero prípadov krádeží vlámaním do bytov, sa bratislavskí policajti opätovne obracajú na verejnosť so žiadosťou o zvýšenie pozornosti a opatrnosti v tejto súvislosti. Tieto prípady sme zaevidovali, ako som už povedal, na viacerých okresoch v rámci Bratislavského kraja, pričom vyznačujú sa tieto prípady tým, že páchatelia si typujú tieto byty na základe ich prítomnosti v samotnom obydli. To znamená, najčastejšie využívajú byty, kedy majitelia bytov sa nenachádzajú alebo sú na dovolenkách, odcestovaní v zahraničí mimo bytu a podobne. Tieto profesionálne vlamačské skupiny nám znova pripomínajú to, že niektoré mýty, ktoré máme v hlavách, sú veľmi zradné. Prvým takýmto mýtom je to, že pokiaľ bývam v bytovke a mám nejako chránenú vstupnú bránu dole do schodišťa, napríklad niektorým z typov čípov, že nemusím si už svoj byt chrániť. Znova nám ukázali, že títo profesionáli dokážu odstaviť tieto
magnetické istenia vstupných brán, a to doslova primitívnym spôsobom, a to nalepením filcov na ten magnet, pričom dvere, funkčnosť tejto brány zostáva zachovaná, ale oni sa dokážu už jednoduchým tlakom dostať do brány. Pokiaľ sa dostanú cez vstupnú bránu bytového domu. Páchatelia následne bez zjavného poškodenia vchodových dverí vniknú do bytu a odsúdia z neho cenné šperky, cenné predmety v podobe napríklad šperkov alebo rôznych iných cenností menších rozmerov. Vytipovávajú si byty podľa typov dverí, podľa toho, či cez tie dvere sa často chodí alebo nechodí. Majú sofistikované spôsoby, ako si pooznačujú, otypujú jednotlivé byty, pričom oni nevidia do bytov, čo sa za nimi nachádza. Čiže to je ďalší z mýtov, ktorý máme v hlavách, že mne zlodeji nemajú čo ukradnúť. V tejto súvislosti by sme apelovali aj na verejnosť, aby venovali zvýšenú pozornosť týmto markantom, to znamená týmto predmetom, ktoré môžu byť nalepené na vstupných vchodových dverách do bytov, ale rovnako aby venovali aj pozornosť dverám do bytov, ktoré môžu páchatelia označkovať napríklad rôznymi drobnými predmetami, fixkami alebo rôznymi inými predmetami alebo symbolmi. Páchatelia dokážu zistiť, akým typom kľúča je byt uzamknutý. Pokiaľ sú to jednoduché kľúče, zväčša zúbkové, obyčajné kľúče, alebo poviem cenovo veľmi na zaujímavej úrovni nízkej, tak dokážu takúto vložku vlastne odomknúť, čiže bez poškodenia otvoriť naše vstupné dvere do bytu, zobrať to, čo hľadajú, to, čo potrebujú a okamžite miznú. Polícia apeluje na verejnosť, aby boli všímaví. Aby boli vo zvýšenej miere všímaví vzhľadom jednak pohybu osôb, neznámych osôb vo vnútri bytových domov a rovnako aj boli všímaví aj na teda tie uvedené veci, ktoré som pomenoval pred chvíľkou. To znamená, či sa náhodou nenachádzajú nejaké predmety vo vstupných dverách, na magnetických zámkoch, po prípade na vchodov do bytov ako takých. Sú to vlamači profesionáli. Profesionáli znamená, že každý jeden deň sa živí a vlámaním do bytov. Majú to sofisticky prepracované do každého možného detailu. Určite by sme odporúčali občanom to, aby dôsledne dodržiavali na zabezpečenie svojho bytu, používali bezpečnostné dvere alebo rôzne iné bezpečnostné prvky. Rovnako tieto opatrenia, ktoré sú, sa rovnako týkajú tejto všímavosti a bezpečnosti, čo sa týka pohybu rôznych cudzích osôb. Čiže jednoznačne by sme apelovali ešte raz na všímavosť obyvateľov a jednak aj na to, aby dôsledne zabezpečovali svoje obydlia rôznymi inými doplnkovými bezpečnostnými službami. Citroen C4, ktorý spája ten najlepší komfort a technológie už od 14 990 eur k dispozícii v benzínovej, dízlovej a elektrickej verzii. Citroen. Skalický trdelník. Kto by ho nepoznal, kto by ho neochutnal. Že vy nie? Tak to treba napraviť. Chuť skalického trdelníka je jedinečná. Vlastne i jeho história a výroba. Až tak jedinečná, že sa v roku 2007 stal prvým slovenským potravinárskym výrobkom, ktorého receptúra je uznávaná zákonmi Európskej únie ako produkt s chráneným zemepisným označením. Ale poďme po poriadku. Podľa prameňov, či skoro rozprávania, sa do Skalice mal trdelník dostať prostredníctvom kuchára zo Sedmohradska, ktorý pracoval pre Jožefa Gvadániho, maďarského grófa, básnika a spisovateľa, ktorý sa do Skalice prisťahoval v roku 1783 a žil tu do roku 1801.
Od konca 18. storočia sa teda traduje výroba trdelníka, ktorý sa v posledných 10 ročiach stal symbolom skalice a vyhľadávanou pochúťkou. Nemôže chýbať na žiadnej oslave, svadbe či pohostení. Pred niekoľkými rokmi sa mesto rozhodlo začať s výrobou trdelníka vo vlastnej réžii a postupne sa pridalo aj niekoľko podnikateľských subjektov. Spoločne vytvorili občianske združenie Skalický trdelník. Jediná originálna výroba na otvorenom ohni je v zrekonštruovanej tzv. Čiernej kuchyni františkanského kláštora. Od roku 2005 sa vo františkanskej záhrade každoročne koná Trdlofest, kultúrno-spoločenské podujatie, ktoré je oslavou trdelníka, ale aj skalického rubínu, chýrneho červeného vína a folklórnych tradícií. Pred zrakmi návštevníkov sa tu podarilo upiecť najdlhší trdelník na svete, ktorý mal vyše 2 metrov. A chutil výborne. Povedzme si, čo všetko treba urobiť, aby sme sa do trdelníka mohli zahryznúť. Do hrnca si dáme na spodek litr mléka, dáme si 2 kg polohrubej múky, 5 kg hladkej múky, dáme si roztopiť másla s olejem, vajíčka, citrónová kúra, muškátový orech, sól, rumová tresť. A nakoniec si dáme kvásek a toto všetko sa zmícha. Míšame to 20 minút a až to je, necháme to kysnúť. Hodinu to kysne, potom keď to je nakyslé, odvážime si bochníky. Tí bochníky zase kysnú a keď to je nakyslé, tak rozšúláme to a potom to natočíme na drevené trdlo. To sa potom obílkuje a ováľame to v orechoch a dám to na stojan a tam to kysne tretíkrát a tam potom už z toho stojana to dávame do komína a tam to kysne štvrtýkrát. Keď je upečený trdelník, vychladíme ho, vyfúkne z neho paru a keď je úplne studený a dojde zákazník, tak ho ocukríme v mletém cukri z vanilku. O skalickom trdelníku už viete skoro všetko. Ak ste ho náhodou ešte neochutnali, o čom ale veľmi pochybujeme, je najvyšší čas. Dobrú chuť! Počúvajte, tak teraz takto. Choďte do UPC a tam vám dajú takúto kysničku aj s internetom. Rýchlosť? No akú si vyberete? Od 50-ky po 1000-ku. Ale toto ma dostalo. K internetu vám dajú televíziu úplne zadarmo. 50 staníc. Tak som to zobrala. Starý sa teší, koľko ušetríme. Televízia k internetu zadarmo? Nevídané. Iba v UPC. LOTOS, celoslovenské združenie lokálnych, mestských a regionálnych televízií. Informujeme vás o dianí vo vašom najbližšom okolí a prinášame aj dôležité informácie za jeho hranicami. LOTOS, seriózny partner pre štát, samosprávu, verejnú správu, podnikateľov i spoločenské organizácie. Vytvárame najširšiu informačnú sieť s overenými, pravdivými a spoľahlivými informáciami. Viac sa dozviete na stránke lotos.sk. Teda? Objavte nový Citroën C4, ktorý spája ten najlepší komfort a technológie už od 14 990 eur k dispozícii v benzínovej, dieslovej a elektrickej verzii. Citroën. Čaute všetci, tu je Brian Čury z Kasovie Realitas. Nachádzame sa na Komenského ulici číslo 65. Je vám pre vás na predaj veľký, tehlový, kompletne zrekonštruovaný trojizbový byt, ktorý stojí naozaj za to. Tak poďte sa pozrieť, nech sa páči. Dominantou tohto bytu je tento veľký otvorený priestor, ktorý je tvorený obývačkou, spojenou s kuchyňou, moderne a kompletne zariadenou. Je tu aj barový pultík, jedalenský stôl, kde sa naje celá rodina. V teplých letných dňoch vás ochladí táto klimatizácia a cez veľké francúzske okno sa dostanete na
balkón s príjemným posedením. Do nádherného a tichého parku sú orientované dve izby. Momentálne sme v spálni, kde je aj veľká stávaná skriňa, kde sa vám zmestí dostatok vecí. Ďalej sa dostávame na chodbu, z ktorej sa ide do kúpeľne a toalety. A druhá izba môže byť využitá ako detská alebo pracovňa. Ak vás tento byt dočaril, tak ako mňa, ktorý sa mimochodom nachádza v skvelej lokalite, keďže do centra mesta je to len pár minút peši a zase na druhú stranu sa dostanete do okolitých lesov a prírody, tak sa mi ozvite. Želám pekný deň. Dovidenia.